Jsme ready. Ty už to máš teda u sebe, ja? Ja už to mám u seba pripravené, zapnuté, zapnutý delay a všetko ready. Týmy sú ready, počujem ťa krásne, takže myslím, že by sme sa konečne mohli dostať k nejakej tej dote a bez nejakých tých technical difficulties. Finally, Ricky, my sme sa tam dostali. Ale ešte nepadol first blood, ešte je to v pohode. Každopádne na CC-čku je 120 ľudí, takže tohle to nebude úplne nejlepší. Tam sa to zase přehazuje a... Ono to nevadí, ono to samozrejme... No... Ja myslím, že už by to malo byť všetko po za tom za 2 minúty, ako by to pustí u mňa, že jo, si myslím. Že teraz tam ešte není akoby ten delay, ono to je ešte hostnuté stále. Ale ono to za chvíľku pôjde u mňa, to keď to normálne vypneš, alebo to hostní proste mne, tak to normálne pôjde každú chvíľku tu, pretože ja mám ten stream normálne zapnutý a myslím si, že každú chvíľku sem to tam všetkým zobrazí. Každopádne dole teda zatiaľ ešte stále nepadlo k tomu first bloodu, na vrchnej linke takisto tam Erzbet bude stále healovaná, ešte Jessou, ktorá ju tam udrží proste tú spektru, aby tam mohla celku easy farmiť a vyzerá to, že pre Greedy Girls zatiaľ lepšie na tom laning phase, čo sa týka tých creepov, pretože creepujú zatiaľ efektívnejšie, musím povedať. Ja dúfam, že v chate mi už napíšete, že to všetko ide v pohode a že by to malo všetko fungovať úplne krásne, pretože ja tam žiadne úplne lagy nemám, ani nevidím a dúfam, že to tam ani úplne ako nie je žiadny obrovský problém. Pam pam pam, dúfam, že nebudem musieť vypínať a zapínať ten stream ešte znova, že to by ma stálo celku viac nervov, každopádne teraz na spodnej strane, by sa nám stále mohlo skillovať nejakému tomu first bloodu. Ricky, už si naspäť? Ja. Ricky, si to naspäť, dobrý. Dobrý, ja iba, že ako, že som kontroloval, či už ako to vôbec je zapnuté, alebo niečo podobné, zatiaľ v chate tam nič úplne nemám, ale ešte bol samozrejme ten dvojminútový delay, no a budeme proste ďalej castiť a budem dúfať, že to mám zapnuté u seba. Ja myslím, že to je online, už tam ten dvojminútový delay skončil a my tým pánom už normálne, už teda teraz my sme 2 minúty samozrejme streamovali takisto, ale každopádne sa poďme vrátiť k tej hre, pretože tu, Ricky, tu sa nám dejú nejaké tie veci. Sice ešte nič okolo killov, ale minimálne na tých linkách to vyzerá pre holky fakt veľmi, veľmi dobre. Erzbet sa stále darí na vrchu v pohode farmy, takže tam žiadny obrovský problém úplne nepríde. Bristleback. Každopádne dole sa tam rozdiel ten kentaur. A tady budeme mít asi first blood na skilly, pretože je tam v hexu od toho Liona, kde tam sice nahodil ten svoj stun, ale z toho se skilly nedostane. Myslím, že by sa z toho určite nemala dostať, to je pravda, no ale ona tam predtým písala, že mala akurát lag, takže umre first blood pravdepodobne na to. Dneska sa to normálne nemôže obísť bez nejakých technical difficulties. Každopádne ja vás tu všetkých ešte raz vítam. A je to síce u mňa načenli, malo to byť na CZC, ale poučal ešte raz tu. Musíme všetkých privítať spolu s Ricky a budeme sa vám toto snažiť odkástiť ešte túto hru, kde Greedy Girls, kde nám naše české holky budú chcieť ukázať, české a možno slovenské holky, nie som si úplne istý tou zostavou, každopádne nám tu budú chcieť ukázať nejaký tučný gameplay. Momentálne im to celku vychádza na tom laning phase, ale teraz ich bude stáť pravdepodobne Skelly, First Blood a je to tak, James a jeho Leonovi získava First Blood pre Team Pita. Dá se, že na tom topu má ta spektra jako docela pohodku, i když ten Bristleback neustále spamuje ten spray. Ale že by to nějak ohrožovalo ještě s tím healem od Warlocka, tak to se říct nedá. Dole, ale pozrite sa na to, ten Jugger by mohol byť takisto problémok, tam veľmi ďaleko sa teraz rozhodol s Grimstroke, ale Skelly nakoniec zastunoval toho Leona, popolal dokonca damage a pozrite na ten right click damage od Skelly, pekný stun, ktorý síce skúsil ešte James vyhodiť a nakoniec ten kill aj tak pôjde pre Grimstroke a holky tým pádom vyrovnali na 1-1 a na vrchu by to mohlo ešte pokračovať ďalej, ten Bristleback tam zatiaľ má iba 13 lázitov oproti 20 drom, ktoré už tam získala tá spektra samotná, že sa to tam stále ešte bude môcť healovať ďalej, dokonca má ďalších 10 stík ešte pripravených, RZB 2 takisto
takisto ešte 10 stík od toho celého spamovania od Bristlebacka. To zatiaľ vyzerá byť na tú pre holky veľmi, veľmi dobré na, na tomto Petras tam, ale prišiel ten Leon, ktorý by to tam chcel určite vygengovať. Tam ale možno bude Erzbed akurát osamotená, tam Jessa akurát odbehla z tej linky, chce tam hodiť nejakú tú vardu a pravdepodobne bude Erzbed medzi tým panišnutá, snažia sa ju divovať aj dokonca aj pod vežičku a to by malo stačiť. Erzbed nakoniec ju ale popojde ešte tú salvu a nakoniec ju ale nezachráni ani tá salvička samotná. Jessa ešte vzadu získa dokonca jeden kill, skúsi zabiť ešte do Skyverta, to by sa malo podariť, Jessa tu získa double kill. No a tomu Bristlebackovi neostáva nič iné, len sa dívať, ako mu tí supporti umreli a Jessa tu získala úplne krásny double kill. 4 killy celkovo pre holky. Síce tam umrela nakoniec tá Spectra, ale myslím, že ten Warlock, ktorý je zrazu level 5. Warlock level 5, s tým vyššie ako ostatné kóry, tesne za tými midlanerami. Ó, Ricky, toto je začiatok pre Warlocka ako zo sna, ne? Určite dostane krásny boost jednak na ty support itemy. A taky na ten případný Aghanim, jestli ho bude rushovat nebo ne. Nám ide tá Templárka, tá zatiaľ vyhráva si ten celý mid matchup obrovským rozdielom proti tej Deadpropetke samotnej. Tá síce má samozrejme nejakú tú odpoveď na to zničenie refractionu, ale samozrejme ten damage, ktorý tam proste tá Templárka pomocou toho má, dokonca tam má maxované Psyblady. To je celku zaujímavá vec, namaxované Psyblady, ktoré tam teraz momentálne fakt tej Templárke spôsobujú to, že tam pušuje tú linku čo najviac ako môže. A tá Deadpropetka, tá sa tam dokonca musela ísť vypýtať od Jessie aj nejaký ten heal, aby sa tam mohla udržať tá Spectra. Tej to teraz úplne nevyhovuje na tejto plinke, má už síce aspoň tu ten ring dostávaný, zase 10 stick pripravených, ale tam ten Skyward bude ready na to, aby ju skúsil možno punishnúť tam, ale vo dvojici bez toho Leona to úplne tak jednoducho nepôjde. No ale zase dole sa nám to trošku ukludnilo, tam sa dokonca aj Skelly dostala už 28. lázitom na tom Kentaurovi. Facey dokončené, vyzerá, že práve húdka bude ten item, ktorý tam bude chcieť mať. No ale hlavne ten level 6, ktorý tam budú potrebovať s tým Grimstrokeom, aby tam mohli trošku viac prešrovať. Alebo skúsiť zvrátiť celý ten iný teamfight nejak defenzívnym stampedom na svoju stranu. Každopádne prichádza im tam problém. A to je Templar a Synka, ktorá má popnutý haste. A určite nebude chtít odcházet bez nejakého killu. Uvidíme, co Pitan tady na tom topu vymyslí. Nakoniec naporti naspäť na mid a nič veľkého tej Templárky tam z toho nebude, pretože sa tam holky fakt veľmi disciplinované na vrchu držia pod vežou a ten Bristle, ten je trošičku behind, pretože predsa len aj tá Spectra už má dokonca neúčko, takže by mohla teoreticky joinu dole, tam ten Jugger sa musel začať točiť pred Skellistunom, ale táto bude môcť ešte otočiť do neho a tento teoreticky ešte tam stále môže prísť ten Hound od Erzbed, ale zatiaľ to vyzerá, že to budú chcieť holky hrať trošičku pasívnejšie, predsa len tá Deadpropetka tá nemá úplne na tom, ide úplne easy times, je na tom ale takisto ako ten Jugger dole, takže tam takisto mu to úplne nevyhovuje a tá Spectra tam má 41 lázitov 9, tam myslím, že je celku spokojená, bude mať dokonca ready aj ten Vanguard, čo sme nevideli už celku dlho, ale myslím, ten Vanguard by je mohol dosť pomôcť, nakoniec Stampede popnutý jednak defenzívne, nakoniec pekný stun, ktorý od Jamesa získal dosť času na to, aby ten Jugger to mohol vybekovať pod tú vežičku Skellyho, tam ešte stále Hanti bude môcť prísť tunel, nakoniec tam bolo už to točenie popnuté, ten Leon by mohol byť ale obrovských problémov, ešte jeden auto a tak od Skelly by mohol stačiť a Skelly získala 5. kill pred tým Greedy Girls, naportil tam ale Rakostíček, aby skúčil so svojím Bristlebackom získať ten kill a Skelly sa snaží utiecť, bude tam mať sticky za 3 sekundy, ale to by pravdepodobne nemalo stačiť, pretože tam tie trojkové quill spreje, tie dokážu punishovať úplne neskutočne. Jessa na vrchu, ale z Erzbed vedia, že tým pánom je tam ten Skarved úplne osamotený. Nemajú ale ten Dagger, alebo respektíve už ten Dagger mali popnutý predtým, ale to nestačilo, aby proste toho Skyverta zaslovovali dostatočne. No a na vrch teda doportil ešte aj ten Leon, ktorý tam získal aspoň tú desiatkovú runu. Od tú spodnú, od tú sa fajtiť úplne nakoniec ani nebude. Grimstroke nakoniec denial ten double damage pred tou Templárkou, takže pekne zahrané, musím povedať, od toho Grimstroka, alebo od tej Grimstroke. Tak, každopádně uvidíme, co ten Lion tady vymyslí na tom midu proti té Deadpropetce. Ale asi bude jenom tak scoutovat a chodit kolem. Zatím nemá zas tak velký range na ten svůj stun a hex. Je to zaujímavý build celku, čo nevidíme úplně často, maxovanie hexu.
na tom Lyonovi, to nevidíme skoro nikdy, ale ten Lyon se teda prešel z toho topu až úplně na bottom linku, kde ale je už skvělý level 6 s tým svojím Kentaurom, má dokonce Stampede ready za 10 sekund a stále tam majú ešte to účko od Spectre, ktorá to bude môcť celé potvrdiť, má dokonce ten Vanguard dostávaný, takže je teraz veľmi, veľmi tenký tá Spectra samotná, no a ten Bristleback tento tam bude musieť stakovať veľmi, veľmi silno a ešte je veľmi ďaleko od toho celého Vanguardu, ktorý už má dokonce tá Spectra dostávaný a uvidíme, či bude chcieť RZB hneď po tej tretke, viac menej dofarmiť tak nejak na safe to rádlo, aby tam holky mali proste zaistený ten late game, alebo či to bude taká tá viac aktívnejšia Spectra, začiaľ to si myslím, že vyzerá na takú istotku, pretože predsa len ten Warlock na vrchu, ten je pripravený na to, aby tam už hodil niekomu ten Chaotic Offering na hlavu. No a Jessa to tam určite bude chcieť rozhodnúť v tom ďalšom fajte. Uvidíme, kde sa to celé odohrá. Na tej botovej strane, Ricky, to vyzerá, že by tam Jessa že by tam nedoportila len tak, ale že tam budú chcieť holky fajtiť. Asi by měli co nejrychleji chytnout toho Jaggera a zbavit se ho, což taky nastává. Grimstroke tam vyhazuje účko, Warlock tam vyhazuje účko, Skelly tam pěkně hodil stun, ale nakonec umírá. Akurát ten Lyon a ten Juggernaut by mohl ještě následovat, nakonec si zrušil ten Silence, sice tam hodil to Ronny Slash, ale ten nemá absolutně žádný impact proti trojice holek, které jsou tam připravené na tohoto Juggernauta, který tam opustěný muž proti trom silným ženám, teraz nemá nádej, ale ta Templárka má další haste a bude chceť hantiť killy, které tu dostali Jessa, se snaží dostat čo nejbližší k tomu Grimstrokeovi, Jessa nakonec popuje ten heal na seba, ale si myslím, že to mohlo přijít na tu Templárku, aby tam mala ten další refraction velmi rychlo minuty nakonec, ale bude muset utěkat i ten Grimstroke samotný, ale je tam ready Skelly, aby to teoreticky ešte skúsila punishnúť, stúnik tam bude mať pripravený, ale tá Templárka tá už bude mať silence a hlavne už nemá ten haste, takže už nebude môcť hantiť ďalší killy a stalo to viac menej život len to Jessinho Warlocka. No a na vrchu ale sa pozrieme na tú Spectru, pretože tá Spectra tá bude musieť utekať pod vežičku, je ale nastakovaná a myslím, že tých 5 kill sprayov a ani ten Houndy už určite nezachráni, chcela možno sa ešte zachrániť tým Houndom a niekde odísť pomocou účka, ale tam prišla akurát Skelly, ktorá nakoniec nemala ani range na to, aby tam mohla chytiť toho Bristleback a to tým pádom bude panišnuté a RZBet padá. Ta Templára už má hotový celý ten dezolátor, což je jako docela tak neobvyklé, že nejede jako první aj ten tu díku. Každopádně má tolik hlásitů, že si to může dovolit. Teraz tam síce jako dává té deadpropetke dost damage, ale on samo o sebe má na té deadpropetke už dokonca fejsku a 3 nuláky, takže tých statov tam má fakt na rozdávání a nie je úplně jednoduché tou Templárkou vypnout ani s tím dezolátorem, dokonca tam teraz ale přichází James, který by tam chcel pomoct té Templárke získat nějaký ten kill a hlavně by potřeboval nějaký prvý stack na ten jeho Finger of Death. Zatím se bude muset dál spokojit aspoň s nějakým tým Devardom Sentrinky. No a spodná linka zatiaľ úplne opustená teda od holek, pretože tam naportila predtým Skelly na ten top a tým pádom ten bot zostal celku opustený. Tam holky to mohli využiť skôr na to, aby tam nechali nejakého supporta, aby tam získal nejaké easy expy. To sa nakoniec ale darí práve tomu Grimstroke, ktorý si tam teraz dobehne a bude sa môcť teoreticky rýchlejšie dostať k tomu nejakému väčšiemu levelu, ktorý potrebuje. Maxuje práve Stroke of Fate, aby tam mali čo najväčší potenciál na to, aby ničili tie wavky. Skelly medzi tým má hudku dostávanú, to je na tom Kentaurovi podľa mňa veľmi slušný výkon, 14. minúte tá hudka a celkovo ten CS chart vyzerá celku vyrovnane, ale musím povedať, že holky proste na tých troch kóroch vyrovnane farmia a majú to trošku lepšie rozhodené a je to vidieť aj na tom Goldgrafe, ktorý je 1K pre Greedy Girls. Dole sa nám tu ksiluje Griky k nejakému pushu. A vyzerá, že holky budú pod tým malinkým prešrom a že tá Tyr jednotka spodná, tá bude musieť byť bránená. Ten desolátor tam přináší docela obrovskou výhodu, hlavne vúči těm vyškám a hlavne vúči těm. Ó, ja som Skelly nabil, ale v tom Stampede myslel, že to bude úplne easy engage, ale nakoniec to celé ešte otačené Grimstroke pekným spojením, do toho príde Omnislash na samotnú Skelly a táto tentokrát neprežije úplne tak jednoducho ako minule. Jessa dostane vyprsteno, to som nechcel na schvál povedať, ale každopádne bohužiaľ to tak vyšlo túto hru a nakoniec to budú teda 3 killy pre Team Pita a bohužiaľ 3 smrte pre holky. Příhodně je řečeno, opravdu. RZBet bohužel nemala na vrchu s tou Spectrou ready Hound, aby jim tam nějak zkusila pomoct, ale tam nebylo úplně čemu úplně pomáhat.
Za 8 sekund to už sice bude ready, má tam tu tretku dokončenou, teraz som zvedavý, či tá Spectra bude chcieť byť trošku aktivnejšia a práve urobiť nejakú tú mantu, možno nejaký ten diffus, aby mohli fightiť, možno nejaký ten blade mail kľudne. Čo ale nie je úplne maximálne efektívne proti tomu Bristlebackovi samotnému, ktorý už má dokončený celý ten Vanguard, dole sa podarilo medzi tým, ale týmu Pita pušnutý jednotku a tam zostanú teda holky ready na nejaký engagement, ale oni nemajú ešte toho golema a budú na neho musieť čakať ďalších 100 sekúnd a to je dlhé okno, kedy môžu Pita fightiť. Na druhou stranu tam zase nemajú účko od toho Lyona, takže zase vymaz na nejakého supporta, to si nemusí tak rýchle báť. Lyon má, musím povedať, veľmi zaujímavý build, takzvaný proste zo všetkého trošku. Ale teraz tam pekne odhalil ešte ďalšiu obsku od holek a musím ho pochváliť, pretože na to, že má level 7 a bude mať za chvíľku už ten level 8, tak už tam má dvojko vo všetkých speloch, takže taká všeho chuť. Na druhej strane tej Deadpropetke už sa podarilo celku dostať z toho zlého laning phase, ktoré mala. Ona má síce level 12 sama o sebe a tá Templárka to vyhrala určite. Keď sa pozrieme aj na ten network, tak tam je jednoznačne tá Templárka úplne vpredu. Má ďalších 2400 goldov alebo 2600 goldov dokonca po tom dezolátore a uvidíme, či tam bude práve nejaký ten blink dagger, ale vyzerá to, že holky sa nám spolu zhlukujú na tej toplinke, kde nakoniec je popnutý aj Stampede Silence na toho Lyona. Stunnutý bude ale práve ten Skyver, takže holky sa úplne nedohodli, ktorý ten target budú fokusovať. Nakoniec tam Killego padá na Scaling Damage, ale Scaling bude musieť utekať preč. Pekné Grimstrokeové účko, ktoré to tam teraz spojí ešte do toho celého. Tá Deadpropetka tam trhá tú backlinku a tá Templárka tam nemôže bez tej refrakcie vôbec fightiť. Medzi tým tam ale ten Bristol získal kill na Scaling a odportí v pohodičke preč. Holky to nakoniec nemali ako panišnúť. Nemali to tam ako dostatočne rýchlo zastunovať, no a tá Deadpropetka tá bude mať už ready Eul, ktorý myslím, že ide práve v Kurierovi, nie, nie, tam ešte v Kurierovi ready ten Eul. Ešte bude musieť počkať na túto väžu, aby získali goldy na to, tam dokonca ale prichádza aj ten Jugger, ktorý možno bude chceť fightiť, má dokončený dokonca Maelstorm, takže to je jeho účko. To by mohlo mať trošičku väčší impact, ale holky budú musieť zabrať. Blink tam je nakoniec prvý a tvoj bude vypnutá úplne Tamashi. Do toho príde ten Omnislash, ktorý nemal síce zase taký obrovský impact, ale nakoniec to točenie, to by tam Jessu mohlo stať teoretické život, ona bude môcť vyhodiť ešte toho golema, tie styky udržia celku pri živote, ale Erzbeth tá má ready ten hound, ale podľa mňa ho úplne nebude chcieť popovať do tej petice hrdinov, ktorí ju tam momentálne majú za chrbtom. Nakoniec tam prišiel ale pekné účko, tá healing warda bude zničená, takisto Erzbeth stále čaká, ale s tým houndom a nechce ho popovať. Ten Juggernaut je tam vzadu síce veľmi low, ale tam ešte ďalej bude prebiehať Han do týmu Pita a bohužiaľ holky budú panišnuté Riky zas a znova. Jako nabiehli tam na ne pekne a jednak holky už mieli strašne málo životu a ten golem to tam moc jako nezachránil a mne dostal strašný damage do toho začátku, takže i když ten Jugger měl na sobě ty bondy, tak ten golem ho prostě nemohl zabít. Každopádně Skelly si chce na... už má dofarmenou tu pipu, kterou si bude nejspíš v nejbližší době posílat. A Jugger chce rychle dofarmit ten Mjolnir. No on tam momentálne to nakoniec to tam mal nakliknúť jenom Mjolnir, ale vyzerá, že prvú pôjde tú mantu, pretože už tam má kúpený ten Blade of Alacrity ako základ na tú Yashu samotnú. A tým pádom ten Mjolnir bude prevezmený až možno po tej mante. Ja si myslím, že tá manta je úplne nutnosť teraz pre toho Juggera, takže ten si potrebuje zrušiť ten Silence jednak od tej Deadpropetky a jednak od toho Grimstroka úplne jednoducho. No a to ako kým tam nebude, tak ten Jugger, tomu Juggerovi sa tam vôbec jednoducho fightiť nebude. Každopádne pre tým Pita zatiaľ tie fighty vyzerajú trošičku lepšie, pretože predsa len ten Bristleback je tam viac tanky a hlavne rozdá oveľa viac damage ako práve Erzbeth s tou Spectrou, ktorá už bude mať Blade Mail dostávaný, takže to vyzerá, že to bude nakoniec taká tá aktivnejšia Spectra trošičku a to rádlo. To úplne nebudeme najbližšej dobe čakať, každopádne teraz dole sa nám, na vrchu sa nám možno bude bojovať o tie 20-kové runy. Nakoniec to bolo celku peaceful. Dole si James zoberie dve pre tým Pita, ktorí celkovo mali 3 runy, no a holky si zobrali aspoň jednu jedinú tú vrchnú runu. Budú teraz momentálne prehrávať o 4k goldov, ale stále to nie je nejaká úplne obrovská advantage, s ktorou by ako Pita to museli jednoznačne vyhrať a Greedy Girls tu stále ešte majú nádej. Budú mať za 38 sekúnd ďalší Chaotic Offering a ten by im to mohol celé skúsiť zvrátiť na ich stranu. Hopefully.
Tady, kdyby ta Templára teď chtěla farmit, tak v botli má ty iluze, takže toho Silentu se může zbavit taky docela jednoduše. Tak už je vyhodila na Roshana. Očividně budou chtít jít ve 21. minutě Roša. Akorát ve dvou ho nedaj. Jako ve dvou jim to bude trvat trošičku jako dlho, ale ta Templárka samozřejmě s tím minus armorem z Meldu spolu s tím Dezolátorem to bude dávat celku rychlo, ale nemyslím si, že by to byl úplně taký jednoduchý pokus, ta refrakce tam za chvilku bude sice ready, ale ten Roshanik tam fakt jako celku trhá a ta Templárka ta to nebude mít úplně jednoduché, ale už tam přichází ten Bristleback a ten by to mohl celé utankovat, ta Templárka ale bude muset backovat preč, jinak ten Roshan zničí nakonec to celé preč, bude se moct vybotlovat a ten Bristleback by to mal zvládnout celé utankovat a ta Templárka by mala získať easy Roša celkovo pred tým Pitano a ďalšie goldy do ich banku. To im takisto určite nevadí. Škoda akorát, že tam holky nemají žiadnu vardu, že by se podívali a tady už budou určitě připraveni jít na tu T2, na to midu. Templárka bude mať ten Aegis pripravený, má tam ten Blink, má ďalších 3000 goldov, ktoré by teoreticky tá Templárka mohla investovať. No kľudne aspoň do nejakých tých kľudne travel bot, alebo aspoň do nejakej tej tretky dostávanej. A nakoniec tam sú práve tie travely, ktoré sa jej donesú tým ďalšej wave kurierov, ten Jugger medzi tým dostával aspoň tú Yashu, takže zase to je účko, má trošičku veľký impact. Templárka tam síce vyskočila celku agresívne, ale nakoniec tá Templárka vybere celý ten Omnislash pomocou svojho Eulu, ale nakoniec tá Templárka aj tak vyplá. Pozrite na to neskutočné kombo odolek, tam prišlo Hound, Fatal Bondy, Jessa účko a Skelly pokračuje ešte ďalej v tom hunte, medzi tým už je tam jedenkrát zabitá tá Templárka, ktorá síce teraz sa otočila do nich a získala tam double kill a možno získa práve aj triple kill na toho ďalšieho supporta, ale pre holky to je veľmi dobrý trade, viac menej 4 za 3, pretože tam získali ešte aj tú Templárky Nages, budú to chcieť ale otočiť do nej, táto ešte ale bude chcieť fightiť, má refrakciu pripravenú, ale zatiaľ ju nepopuje, bude ešte čakať, ale holky by to mohli získať, Skelly tam ale teraz má veľmi halo HP a nakoniec to bude ultra kill pre tú Templárku, ktorá nakoniec umrie a zostane to medzi Jessou, teda medzi Erzbeth a Rákosničkovým Bristlebackom. Ó, tak toto bolo close, Ricky. Každopádně Bristleback je docela nečekaný build. Hnedka potom Vanguardu chce rozjet Aghanim. Nevím, jestli by mu tam více nepomohla třeba Crimsona anebo Blade Mail do toho teamfightu, že by tam vydržela jako deal. Je to možné. A zároveň vrátil více damage. Ale zase na druhou stranu ten Aghanim mu dá trošičku statou navyše, nějaký ten větší HP mana pool a zase to plošné nasal goo, to netreba úplně zase tak moc podceňovat, protože přece jen jak tam budu fakt na kope, tak to je celku obrovský rozdíl v těch fightoch samotných a ty targety by mohly velmi rychlo padať. V tom minulom fighte viac menej tam Pita mali obrovský problém v tom, že ten celý Omnislash od Jaggera bol vykrytý Eulom a Skelly nakonec na vrchu najprv dupla a potom poplá až ten Blink Dagger, takže to nebolo úplne ideálne, ale ten Juggernaut ten nemá ešte ani točenie a nemá dokonca ani ready ten Omnislash, aby sa z tohto nejak mohol dostať, nakoniec ten stuník tam bude popnutý, Skelly ho tam síce chytila, ale ten Jugger ten dostane dokonca ešte aj Silence a nakoniec sa to holkám podarí vyhantiť. Trvalo to nejakú tú chvíľku, ale holky to dokázali. 14. kill bude aj pre nich a tým pádom ten 3K lead pred tým Pita nevyzerá byť a zas až tak markantný. Templárka, tá už sú travelou, zase vám bude môcť fakt úplne jednoducho pohybať po tej mape a zmeniť taký ten Tinker style, raz už po novom, keď už nezdieľajú travely a port samotný cooldown, tak už budú môcť fakt portovať teoreticky úplne v pohode na split push a potom naproti dá späť do toho fightu. Vyzerá to, že ale holky sa schylujú k nejakému tomu fightu, pretože tam má tá Spectra ready skoro trojkové účko, tak to bude mať za level ready. Má ten Blade Mail postavený a ďalšie vyzerá, že bude práve Manta, ktorú by tam chcela RSB dostaviť. Jessa medzi tým už má ready, ale je ten dvojkový chaotic offering, nakoniec tam dole skočila tá Templárka, aby im zobrala runu, to sa síce podarilo, ale príde tam Skelly, ktorá popuje pekne ten Stampede, double stun od Leona, ale ktorý zabraňuje tomuto celému pokusu hole, ktorý tam mohli punishnúť úplne krásne aj tú Templárku alebo toho Leona, ale nakoniec a to tým neskončilo a tým pádom tá ukradnutá bounty runa bola celku ward tej Templárky samotnej. Každopádne holky majú ready celé to kombo a ja sa neviem dočkať, čo nám tam predvedú v tom ďalšom fajte.
Bristlebeck už si poslal ten Aghanim celý. Takže mu to zvedlo HPčka na 2200. A uvidíme, jak tady obrání tu T1. T2, no, tá tam sice stojí, ale pekný engage teraz momentálne od hole, ktorí tam našli ideálne dva targety, Skyred bude vypnutý úplne instantne a ten Bristleback, tomu nie je absolútne všetko jedno, ten Leon mu ešte skúsil získať nejaký ten čas, ale aj tak Erzbet získa ďalší kill a spolu s Jessou to tam teraz nachystali aj s tým Grimstrokom úplne nádherne a vyzerá to, že holky vedia panišovať tie playe takisto a absolútne sa nezastavia, budú môcť pušovať na tom mide, majú tam popnutý dokonca aj ten Exorcismus, ktorý by mal zabezpečiť úplne easy tier 1 väžu a ty si hovorila o tom, či sa im tam podarí pušnúť tá tier 1. Omylom to bolo síce, aké to bola tá tier 2, ale nakoniec si to odhadla správne, pretože to bol viac menej next level strategy a nakoniec holky pušli tier 1. Omylom vidím do budúcna. Presne tak. No, tá templárka na vrchu by mohla byť teraz vychytaná, holky si tam dali smoke a dokonca v štvorici ju tam pôjdu skúsiť punishnúť, ona má síce blink ready, ale mohla by ich obísť. Skelly už skončil ten smoke, takže odhalila to, ale nakoniec templárka skočila do druhej strany a tým pádom sa vyhla celému tomu momentu, ale tam pozrite na to, tá krvežíznivosť holek neprestáva, chcú stále hantiť tú templárku, ale tá je oveľa rýchlejšia ako oni. A viac menej tam pôjde ďalej farmy, bude mať za chvíľku aj to MKBčko dofarmené a tá templárka bude fakt trhať úplne neskutočne. Ale chyba je celku ako veľká defenzívna vec a to je hlavne to BKBčko. Skyvrad už tam má nejakú dobu ten Adlands, takže môže spamovať svoje ptáky na další range. Každopádně uvidíme, co teď vymyslí Pitan z toho svého smouku. Mají to tu hezky podvarděné, takže toho by mohli něco vykouzlit. Majú tam templárkne, vardy, teraz nakonec tam ale tam stretnú tú deprpetku, ktorá dostane instantne hexík do toho silence, do toho stuna vypnuto, dokonca tam dali finger aj omnislash, úplne všetko na to, aby zabili tú deprpetku. Vyhodili tam úplne všechen svoj rezervuár, jediné čo si ušetrili je práve to Skyvretové účko, ktoré tam nakonec nevyhodili. Ale Pita si fakt chceli byť istý, že tam tú deadpropetku zabijú. Tam nie je iné vysvetlenie. A teraz budú chceť konečne dokončiť tú tier 2, ktorú začali pušovať predtým. Ešte tam nebude ďalších 25 sekúnd. Ready ten chaotic offering, takže to by mohli využiť. Skelly pekne teraz ublinkovala, pretože by tam pre ňu podľa mňa nebola úplne dobrá správa. Nakoniec Hound popnutý, Skelly stunuje vpredu tú templárku, ktorá je tam úplne zastunovaná. Do toho zastala Silence, Stampede do toho a Erzbet získala double kill. Dokonca aj tá templárka by mohla umrieť, ona sa tam síce schovala, ale prišla tam nádherná sentrina a padne takisto. Holky to zvládli aj v štvorici. Deadpropetka sa tam už portí, aby skúsila ešte panišnúť možno toho Bristlebacka. Ale nakoniec sme mali pravdu a nakoniec Skelly ešte našla zabudnutého Juggernauta, ktorý sa momentálne rozhodoval, na ktorú linku by sa vybral a myslím, že holky by mohli získať ešte ďalší kill, on skúsi odportiť domov, ale nakoniec dostane na hlavu golema od Jesse a neodportí absolútne nikde. Holky to zvládli. Ricky, čo si myslíš o tom, že to holky zvládli? Já se momentálně snažím sformulovat svoje myšlenky, protože na jednu stranu to tam backovali, pak to krásně otočili, sice ztratili tu věžku, ale bylo to zase na druhou stranu Wars. Pozabíjali tam strašně moc hrdinu, nakonec ještě toho Jaggera tam našli v tom lese. No a majú dokonca už nás iba 2K lead pre Greedy Girls tu momentálne v tej 30. minútou, za 10 sekúnd sa nám budú spavnúvať tie 30-kové runy. Každopádne holky vyzerajú byť celku pripravené na to, aby mohli ďalej fightiť. Skelly už má skoro dofarmené viac menej aj celý ten Crimson Guard, už potrebuje iba 100 goldov. Bounty runy sa nám spavnú, spodné dve by mohla získať Erzbet a vyzerá, že tá už má viac menej goldy na to, aby mala ready celú tú mantu.
Dokonca našla ještě aj Arcane Runu, kterou by možno chceli využít s nějakým tým menším cooldownem na ten Hound samotný. To se úplně nezdá, ale ta Templárka bez toho BKBčka, ak Erzbeth bude fokusovat ten správný target a zobere tam právě tu Templárku hned kudně jako prvu, tak by mohla fakt být neskutečně s tom Mountom zničit tu Templárku, která má iba taký ten Glass Cannon Damage build a je velmi, velmi náchylná na nějaký ten gank, dokonca tam má nakliknuté ještě aj velké kryty, takže žádné BKBčko tu nehrozí u Templárky. Crimson Guard dokončený, skočený momentálně ten Grimstroke, ale pekný Silence, který tam zdržel tu Templárku, která chcela být agresivná, ale Hex, který tu Deathpropetku chytá vzadu, další Glimmer Cape, který ju teraz ještě udrží chvilku při životě. No a tam se pomaly, ale jisto pita chcú teraz dostať před tu bázu, pekný Silence za novou hrdinou, do tohoto účko Skelly tam pekně skočila, zastunovala obidva ty targety, které jsou tam chytěné a ten Leon, ten se s tou absolutně nemůže dostať, Erzbeth diskávat další kill a nemusela popnout ani ten Hound a pozrite se, ako rychlo padá ten Bristleback, toto má být nějaký tenký target, neurobil absolutně nič a ta Templárka tam bude následovat, dostane Eulich, zkusila tam ještě zabít, tam až vzadu, ale to bude panišnuté znova a holky diskávají další teamfight, nádherně zahrané, nemuseli popnout ani to účko od Spectry. Ó, oh, to je pastva pre oči. Tady tohle to se dá říct jenom jednoduše. Symphony of Skills. Holky nám tu ukazují, že takisto ich netreba úplně podceňovat tejto CDC Dota Series a že nebudu úplně si nechať srad na hlavu, by som povedal, ale jednoznačně. Budu chceť fajtiť a očividně teda s tým svojím 4K lídom a pekným gameplayom to celé zvrátil na svoju stranu, protože ale majú podľa mňa lepší late game pre tú cestu Spectru samotnú, ktorá už má nielen dostávané aj tedy fusky mantu Blade Mail, ale budem moc rozmýšľať nad tým ďalším itemom, ktorý ak príde kľudne nejaké to hotko, tak tam si myslím, že je obrovský problém pre tým Radiant nejak vôbec tú Spectru skúsiť zabiť. Zrazu, že RSB sa teraz sama pustila do toho Roshana, to ako nebol úplne najlepší nápad, takže sa nakoniec rozhodla, že odtiaľ pôjde preč. A bude chvilku chillovať. Každopádně Deathpropetka si tam staví už tu šivu. Má tam ale nakliknuté ještě Blade Mail pro případ. Ten príde pravdepodobne hneď po tej šive, ona ešte bude potrebovať dofarmiť ten recept, každopádne James tu teraz našiel aspoň nejaké tie sentriny a vyzerá to, že sa bude fajtiť o toho Roshana. Tam je ready už tá Templárka, aby to čo najrychlejšie vyplá, ale pozrite sa na to, tam je Jessa zo Skelly už pripravený na to, aby tam mohli teamfightiť, Hunt tam bude môcť prísť, prišiel tam ten najlepší čas, Chaotic Offering a holky nám tu ukazujú Symphony of Skills, aké sme chceli vidieť, tým Pita sa rozpadáva jeden po druhom a na toto nemali nádej odpovedať. Dokonale zahraný teamfight, načasovanie takisto a ja holky musím len a len pochváliť, pretože tento play, tento si zaslúžil fakt ako nejaké tie malinké prípravy a fakt im to minimálne aspoň tejto hre vyšlo proti týmu Pita. Ešte nie je samozrejme rozhodnuté, ešte tam budú mať svoje slovo tým Pita, ale ten Leon samozrejme s tými 4 stakmi a takisto Veterlancom dostávaným tam môže niekoho skúsiť vypnúť, ale pozri sa na to Riky, krvilačné holky momentálne už idú na high ground, to tak vyzerá. Oni majú exorcizmum ready, oni môžu pušovať. Pita tam nemá vôbec žiadny buyback, akorát ten Bristleback sa im teďkom oživí za 5 vteřin. A ten Skywrat tam taky už toho moc neudelá. Tým svojím levelom 12 a žiadnyma itemama na Intelu nemôže z toho kvečka ešte dvojkového dávať vôbec žiadny damage, ktoré by holky ohrozili. No a holky tým pádom získávajú Milirax na svoju stranu pomocou toho exorcizmu, disciplinovane to backnú, hneď potom dokonca vyforsujú ešte Erzbeth naspäť, aby tam nebola náhodou v nejakom veľkom ohrození a bude portiť naspäť farmy, to je veľmi veľký boost pre holky, ktoré získali tým pádom celé tie midové raxy, goldy už majú 13k dokonca na stranu, na stranu týchto českých holek Greedy Girls. Skelly sa už dostal dokonca aj k levelu 20, teraz tam ale možno bude trošičku ohrozený, porti tam tá Templárka do Fredu, ale pekný Silence, ktorý to síce zdržal, tam sú ale holky iba v dvojici hrdinou, nepodarilo sa im stále ešte zabiť toho Kentaura, ten má ešte polku APček, ale myslím, že Skelly by tam odtiaľ nemala odísť, ale keď si popla Stampede a pomocou toho Glimmeru odíde v pohodičke pred, že sa ju ešte vyhýluje, nakoniec tam jela tá Templárka, aby skúsila Jessu punishnúť za tento saving play, bude to nakoniec potrestané, 400 goldov pôjde práve pre tú Templárku, príde tam Omnislash, ktorý je zase vykrytý nádherne tým Eulom, Mike Cash tam zase robí
prácu pre tento ženský tým Grimstrow Gučko spojené. Tam bude problémom tá Templárka, ktorá sa z toho nemá ako dostať. Aj tu ďalší teamfight Erzbeth Godlike. A myslím, že tá Spectra bude pokračovať ďalej v hantení týmu Pita. Umiera tam znova jeden target za druhým. Jediný, kto tam prežil, je práve ten Bristleback, ale ten nemá nádej na prežitie a bude to, by som povedal, ohrozený druh, pretože Erzbeth Beyond Godlike na tej Spectre 12-3-13 a celkovo tie teamfighty, musím povedať, že sú jednoznačne lepšie hrané od týmu Greedy Girls a ešte stomped do All Chatu od Skelly. Klep. Ja tleskám. Tady si myslím, že Pita už nemá šance jako to udefendit. Navíc Skelly už bude mít kompletně kompletně našetřeno na celou tu hlapartnu právě na dva targety, hlavně na toho Juggernauta a ještě na tu Templáru. Exorcismus ale zase popnutý, zase sa podarilo holkám vyhrať ten minulý fight bez toho, aby tam popli účko od Spectry, bez toho, aby popli účko od Warlocka, takisto majú Stampede ready, majú vezmej všetky účka pripravené na to, aby mohli fightiť ďalej a tým Pita stráca ďalšiu lineu Raxov a bude chceť možno skúsiť fightiť, keď sa tá Templárka spavne, ale uvidíme, či to bude mať nejaký zmysel, holky. By ich chceli teraz možno backovať, nakoniec sa tam ešte ostala tá deadpropetka, tam má ešte stále tú šivu pripravenú. Skáče tam agresívne tá Templárka, pozrite, aký damage dostáva od tých Stiponov, do toho príde účko od Jesse a myslím, že budeme mať koniec Endekantare, pretože holky nám to idú ukončiť a nenájú tu chalanov ani trošku s nádejou. Templárka síce buybackla a uvidíme, ako chce bude do toho celého fightiť, ale myslím, že GG už je úplne nevyhnutné a holky získajú prvú hru v Dota CZC Series. Oh man, holky vyhrávajú 1-0 nakoniec, tak to je krása, Riky, to sme radi, ne? To sme radi. Nádherná hra, každopádne ja dostávam správu, že oba dva další celky, a to sú Boosted Heralds a Bludičky, tak sú ready. Nádhera, nádhera. Máme tady další tým, škoda toho prvního, ktorý sa potýkal se strašnýma problémama. Tak samo jak tenhle ten jeden zápas jsme měli dokonce kontumován. Tak, já narychle vytvořím další lobby. Přesně tak. Medzi tým tam máte všetci tú tabulku z tej minulej hry. Delo vidieť, že holky no proste jednoznačne na teamfighty vyhrávali. Ten early laning phase vyzeral tak trošku shaky, ale potom to proste úplne jednoducho zvrátili na svoju stranu a ja musím iba zatleskať holkám, pretože nám tu predvedli nejakú tučnú dotu napriek tomu, že sme si na to museli počkať. Ale ako ste počuli, my budeme mať všetci za chvíľku ready ďalšiu BO1 hru. Bude to dneska posledná hra a nakoniec sa tým pádom iba jediný zápas skontumuje a nebude to úplne taký veľký disaster, ako by to mohol byť. Takže nakoniec tu budeme mať ešte ďalšiu hru z toho CZC meču. Ach jaj. To bude krása, to bude krása.